dieťa má právo rozhodovať o tom, že kde sa bude jeho záznam, jeho tváre nachádzať. A stretávam sa čoraz viacej s tým, že práve tá generácia alfa, ktorá prichádza, to sú deti 40-tníkov, nazvime to tak, to sú deti, ktoré sa narodili po roku 2010-13. A tak táto generácia sa nechce fotiť, nechcú sa zverejňovať. Čiže je možné, že prichádza v podstate absolútny protipol tomu, ako bola naša generácia, aj teraz 30-tníkov, že každý moment treba zachytiť, treba to pozdieľať, lebo je tam ako keby taká tá chuť pozdieľať to, ale nie z pohľadu, že chcem sa podeliť, ale chcem zamachrovať, že proste pozri toto, chápeš, mne sa toto stalo, môžeš mi závidieť, ktorú už nepotrebuje možno tá ďalšia generácia riešiť, že nemá žiadne komplexy, menej cennosti, ani si nepotrebuje nič dokazovať. A tým pádom vlastne táto generácia sa nechce až tak veľa fotiť, nechce sa až tak veľa zverejňovať, alebo ak, tak veľmi úzkom kruhu, čiže skôr bude privátny chat, ako keby pokračovať ďalej. A je to možné, že proste my sme chceli každý moment zachytiť. Máme tam 1 800 000 fotiek zo včera v telefóne, ktoré si už asi